Stredná odborná škola technická v Tlmačoch dnes otvorila 73. školský rok. Brány školy prekročilo 95 nových žiakov. Tešíme sa, že v regióne je záujem zo strany rodičov. No nielen zo strany rodičov, ale aj zo strany firiem. Škola má podpísanú duálnu zmluvu so 4 firmami a s ďalšími 21 firmami má podpísanú zmluvu o odbornej praxi. Tešíme sa, že v našej škole vyrastajú budúci technici, strojári a elektrotechnici, ktorých je taký nedostatok na trhu práce. V tomto školskom roku otvárame už 9. rok, duálne vzdelávanie. S touto školou spolupracujeme vlastne už 11 rokov. Sice duálne vzdelávanie len posledných 9, ale tých žiakov nás oka na rok pribúda. Aktuálne máme ten súčet okolo 120 žiakov vo 4 odboroch, kde vlastne ten odbor, každý jeden je špecifický. Bude to mechanik elektrotechnik, mechanik mechatronik, dokonca obrábač kovov a programátor obrábacích zváracích strojov a zariadení, kde vlastne každý ten žiak, ktorý po absolvovaní školy môže u nás pracovať na tých pozíciách, ktoré mu budú ponúknuté. Je to už potom na nich, ako sa oni predajú a posunú sa ďalej v rámci spoločnosti. A počas štúdia žiaci vykonávajú v 3. 4. ročníku odbornú prax vo firmách, za ktorú sú finančne ohodnotení. Počas štúdia si môžu všetci žiaci školy urobiť zváracké oprávnenie a tiež certifikáciu v CAD/CAM systémoch. Žiaci študijných odborov mechanik mechatronik a mechanik elektrotechnik po úspešnom ukončení štúdia vykonávajú vyhlášku o elektrotechnickej spôsobilosti paragraf 21. Na slávnostnom otvorení školy sa zúčastnili i zástupcovia firiem regiónu. Škola úzko spolupracuje s firmou Tatra Vagonka, ktorá v našom meste pôsobí 3. rok. S touto firmou škola spolupracuje nie len v rámci duálneho vzdelávania, ale i v rámci odborného vzdelávania. S firmou pripravujeme jedinečnú súťaž Mladý zvárač. Som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť krásneho slávnostného otvorenia školského roku na tejto škole. Za mňa je to veľmi pekná škola a som rád, že má aj napriek svojej dlhej histórii veľkú budúcnosť. Oceňujem prácu učiteľského zboru a pani riaditeľky, ktorí vlastne naozaj vidno, že sa o tú školu starajú. Si myslím, že má obrovskú budúcnosť, keďže na Slovensku naša firma Tatra Vagonka Tlmače to len potvrdzuje, že veľmi rýchlo sa vedia uplatniť kvalifikované kádre, či už stredoškolské alebo vysokoškolské technického zamerania. Čiže myslím si, že stále viac bude mať táto škola perspektívu a budúcnosť a som veľmi rád, že prichádza veľký počet nových prvákov do tejto školy. Naša spoločnosť Tatra Vagonka Tlmače existuje na tomto mieste v Tlmačoch už viac ako 3 roky. Začali sme s počtom 200 ľudí, dneska máme viac ako 600 zamestnancov. Takisto sa vyrába stále viac vozňov. Za minulý rok to bolo 600. Tento rok budeme atakovať vyrobiť 1000 vozňov za kalendárny rok. A keďže potrebujeme stále viac pracovníkov, tak máme spoluprácu s touto strednou školou Tlmackou technickou v viacerých formách, či už je to duálne vzdelávanie a takisto plánujeme rozšíriť spoluprácu, aby sme dali budúcnosť a perspektívu zamestnania absolventom tejto školy.